Projekt GC.com poznajú geocachery najmä kvôli štatistikám, ktoré táto stránka spracováva. Keďže sa dlhodobejšie s týmto zaoberám aj ja, nehal som sa inšpirovať challenge cachekou, ktorá tam je s ohľadom na ťažisko v nejakom území krajín, ako je Švédsko alebo Česko. Slovensko zatiaľ takúto cacheku nemá, preto som takúto možnosť sa pokúsil spracovať v Mozilive. Ukážem teda, ako sa k tomu Centroidu dopracujeme. Cez funkciu File a Centroid si vyvoláme obrazovku, kde si môžem zvoliť krajinu. Čiže v tomto prípade administratorská úroveň 0 znamená štát, takže Slovensko. Po ťapnutí na tento región sa spočíta centroid. Centroid je vlastne teda ťažisko vybraného územia, ktoré v tomto prípade bude niekde na strednom Slovensku. V podstate ten program nám to dokáže ukázať na webovej stránke. Takže po generovaní HTML stránky môžeme pozrieť, ako to vypadá, kde je to ťažisko, a tu vidíme aj výsledok našich štatistík, čiže Klama našiel 166 lúčov alebo smerov v tomto 360 stupňovom kruhu. Zatiaľ jeden lúč je taký, tento červený, ktorý tam cacheku nemá, a zatiaľ sme nenašli 193 smerov. Samozrejme, toto je veľmi takýto graf znevýhodňuje ľudí, ktorí sú mimo centra toho regiónu, preto si myslím, že viacej takú výpovednú hodnotu má graf, ktorý je vytvorený z územia okolia cachera. V našom prípade môžeme ukázať napríklad Levický okres, takže zvolím región Levice a nechám generovať HTML stránku a vidíme, že u nás je to v rámci okresu Levice, takže sme našli 232 lúčov, 3 nie sú zatiaľ pokryté cachekami a 125 je takých, ktoré ešte nemáme nájdené. Ukážem aj napríklad českú krajinu, české cacheky, napríklad Prahu, Praha. My máme v Prahe v podstate len 96 nájdených cachiek. Keby ma zaujímalo, o aké cacheky ide, tak mi stačí ťapnúť na tento lúč a pravým tlačítkom myši si nechám vybrať a program mi zobrazí, akú cacheku v tom danom smere sme našli. Čiže našli sme túto cacheku a podobne samozrejme by sme mohli pozrieť cacheku, ktorú sme nenašli v tomto smere. Je ich tam 7. Čiže keď to dám približne, tak v tomto smere je týchto 7 cachiek. Toto samozrejme odráža databázu, ktorú mám ja v počítači. Čiže
nemusí to byť celkom pravda, pretože kľudne sa môže stať, že my nie všetky kešky máme v databáze. A ide o princíp. Takže takýmto spôsobom sa dajú vytvoriť challenge kešky, alebo respektíve nie kešky, skôr tie checkery pre kešky z akéhokoľvek regiónu Česka a Slovenska. Ďakujem za pozornosť.